Doteraz patrilo účtovníctvo účtovníkom a fakturácia podnikateľom. Podnikatelia vystavovali faktúry v poloprofesionálnych programoch a účtovníci ich potom ručne prepisovali a spracovávali. Dnes prichádza Helios One, aby spojil fakturáciu s účtovníctvom a podnikateľa s účtovníkom. A ako to funguje? Vytvorili sme pre vás obojstranný prístup k spoločným dátam. Online aplikáciu, na ktorú sa každý z vás pozerá zo svojej strany. Bez ohľadu na to, koľko firiem máte či účtujete, na všetko vám stačí jeden profil. Ako podnikateľ už nemusíte nosiť faktúry účtovníkovi v krabici, či mu ich posielať e-mailom. Vďaka kontrole dokladov v Helios One uvidí všetky vystavené faktúry, ako i vami vykonané zmeny, na jednom mieste. Faktúry od dodávateľov len odfotíte cez mobilnú One aplikáciu a váš účtovník ich okamžite môže skontrolovať, zaúčtovať alebo opraviť. A to všetko v súlade s aktuálnou legislatívou a bez nutnosti nahrávať ich do iného účtovného programu. Helios One eviduje všetky vaše faktúry, úhrady, náklady a príjmy v jednom priestore. Poskytuje prehľad o vašej finančnej situácii vďaka aktualizovaným grafom a štatistikám v počítači, tablete i telefóne. V Helios One vystavujete faktúry s QR kódom vo všetkých cudzích menách a v rôznych jazykoch. Váš účtovník si údaje z nich dokáže obratom spracovať a pretaviť ich do tlačív rôznych formátov. A ak na veci zabúdate, pokojne si ich môžete prostredníctvom úloh navzájom pripomenúť. Helios One je tu pre podnikateľov do 50 dokladov mesačne, ale aj pre účtovníkov do 5 účtovaných firiem úplne zadarmo. Využívajte ho buď osobitne, alebo zjednodušte svoje podnikanie a prepojte vašu fakturáciu s účtovníctvom. Helios One. Spájame podnikateľov s účtovníkmi.